Tak dnes máme veľmi dôležitý zápas, samozrejme. Všetci si to uvedomujeme, že po minulom výkone, ktorý sa nám podarila a odohrali sme fakt dobrý zápas, by sme mohli naviazať v tomto výkone. Ale si myslím, že to najdôležitejšie je, aby sme sa tým posunuli ďalej, či už v tej defenzívnej alebo ofenzívnej fáze. A naozaj ukázali tú súdržnosť tímovú a tú kolektivitu, ktorá si myslím, že je veľmi dôležitá. Takže bude to ťažký zápas, s tým rátame, ale si myslím, že sme veľmi dobre pripravení.